Ahojte, vítajte pri videjku. Dneska si ukážeme, ako hrať lietadlové lode. Bude to veľmi krátke, pôjde len o veľmi rýchlu inštruktáž, keby náhodou niekto z vás nevedel, akým spôsobom hrať alebo ovládať aktuálne nové lietadlové lode, ktoré nám prišli do hry s aktualizáciou 0.8.0. To znamená, pohodlne sa usadte a venujte pozornosť tomuto videjku. V prípade, že viete nejaký lepší trik, tak kľudne dole do komentára, my sa k tomu hneď dostaneme. Po novom lietadielka automaticky pripravené na ľudí, to znamená rakety, torpeda, bombardéry, všetko máte automaticky už pripravené, aktívne hneď od začiatku, to znamená v prípade, že si chcete vybrať nejakú letku, tak dvojklik s daným číslom, to znamená ideme hneď na prvé klasické raketové lietadla, to znamená vyberieme si jednotku kliknutím na jednotku, ešte jeden klik na jednotku a lietadielka nám vylietávajú. Je to tu úplne krásne vidno, ako nám prvé lietadielko vylietáva a hneď sa k nemu napája celá tá skvadrona a pôjdu spolu. Základná vec, v strede obrazovky vidíte rýchlosť, ako tie lietadla letia, to znamená, to je základná rýchlosť, ktorou to ide to samé. Ovláda sa, toto sa ovláda VSAD, nemusíte ale pri lete držať Včko. V prípade, že podržíte dvojité V, ide o zrýchlenie. To znamená, zrýchlenie, máte tam nejakú forsáž, keď si to zoberiete, taký boostík, to znamená, podržím zrýchlenie a tie lietadla automaticky idú maximálkou. Vidíte, že to zrýchlenie má len nejakú dobu a zrýchli to len na chvíľku. To znamená, ono sa to postupne dobíja, ono sa to zasa dobíja, zasa to potlačím a zasa zrýchlim. Máte takisto spotrebný doplnok dole pod klávesou R. R-ko znamená automaticky doplniť ten boost, to znamená, doplníte R-ko, doplní sa vám boost. A zasa idete full speed, full speed, full speed. Ale pozor, má to obmedzený počet použití, takže veľmi dobre si vyberať, akým spôsobom a kedy to budete používať. Tieto lietadielka samozrejme sú absolútne ideálne na triafanie DD-čiek presne preto, alebo torpedoborcov presne preto, pretože strieľajú rakety, ktoré sú neuveriteľne rýchle. To znamená, vidíme, kde máme DD-čko, zamriavate podľa toho terčika, ktorý vám ukazuje na tom mori. To znamená, tam potrebujete zamerať cieľ, to znamená, dotočíme sa do toho cieľa. Pozor, dávať si pozor na to, akým spôsobom je tá elipsa robená, to znamená, ide o elipsu zľava doprava. Ľavým tlačítkom aktivujeme strelecký režim, počkáme sa na zameranie. V prípade, že máme to zamerané, klasicky čo najlepšie v strede, vystrelíme zasa ľavým tlačítkom myši, to znamená absolútne jednoduché ovládanie. Zasa lietadla nám letia dopredu samé, to znamená nič nestláčame. Pokiaľ sa chceme natočiť klasicky Ačko alebo Dčko, otočka doľava, doprava. Takže natáčame sa naspäť na to naše Dčko. Počkáme si, až ten terčík ho doslova nájde. A ako náhle ho nájde, tak si len počkáme na zameranie. To znamená ideálna poloha, ľavé tlačítko myši, domeriava, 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 domeriava. A teraz je to skoro v strede a vystrelíme. Celý princíp, to znamená, ako náhle by sa tá loď hýbala, samozrejme ten terčik treba nameriť pred ňu, je to taký istý princíp zameriavania, ako keď strieľate torpeda z torpedoborcov, to znamená, vidíte tú veľkú šedú výseč, kde asi tá loď bude v čase dopadu vašich torped, takým spôsobom treba uvažovať, pokiaľ zameriavate pri tomto novom štýle s lietadlovými loďami, takisto to môžete zamerať na všetky ostatné lodičky, to znamená, úplne ideálne vidíte podľa elipsy, máme zameraného demojna v strede, elipsa sa nám zmenšuje a keď sme úplne nad stredom, tak strieľame z 12 raket trafených 11, to znamená pokračujete, pokračujete. Práve nové hranie je v tom, že každá tá letka obsahuje niekoľko lietadiel, niekoľko tých útočiacich skvadrón, to znamená zasa ľavé tlačítko, domeriavam, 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 to vám robí automaticky a len bum, jeden výstrel. A trafili sme 12 z 12, ale práve 9 sa nám rozbilo, to znamená o ten pancier. Úplne normálne F-ko, návrat na lietadlovú loď, je to dole, nám to svieti, takže vrátime sa. Len vysvetlíme si len základ, to znamená, ako náhle máte v tej letke, je to samozrejme podľa druhu lode, sa to líši, ako náhle máte v tej letke, povedzme 12 lietadiel, útočiaca skupina je po troch, to znamená 4 krát viete vystreliť z tých daných lietadiel, kým si budete musieť ako keby sa vrátiť na tú loď pre nejaké nové lietadielka. Vidíte, že zasa sú pripravení už aj raketiaci, už sú zasa naspäť kompletne naloadovaní, to znamená tentokrát si zoberieme povedzme strmhlavé bombardéry. Tie idú samozrejme pomalšie, aké to raketové lietadla, je to presne vidno. Zatiaľ idú 130, vylietávajú oni, ako náhle sa sformujú,
kompletne všetky, tak naberú plnú rýchlosť. A tentokrát vidíte, že tá elipsa nejde zľava doprava, ale práve z dola navrch, alebo vlastne nejde diagonálne, ale horizontálne. To znamená, teraz si presne pozriete to zameranie, že tým pádom potrebujete tentokrát nalietavať nie z boku, ale spredu dozadu alebo zozadu dopredu, aby ste trafili ideálne celú plochu tej lode, na ktorú budete útočiť. Zasa klasicky natočím sa, hľadám si ten uhol, aby čo najviac tých bomb dopadlo na tú palubu tej lode. To znamená, len sa dostanem k cieľu, prípadne si potlačím merko, lebo to chcem zrýchliť. Chcem sa tam dostať rýchlo, pretože rýchlo, čím viac damážu, tým viac adidas. Môžeme si vyskúšať rovno dedečko, to znamená, počkám si, zameriam si, terčík je nad dedečkom, automaticky čím dlhšie čakáte, tým viac to domeriava. Bude to ideálne za chvíľku nad dedečkom a bum. Hej. A 3 zo 6 dopadli, to znamená, letka ďalej pokračuje, vidíte, že 3 lietadielka to zobralo z tej letky. Ďalších 9 ostáva, to znamená, ešte ďalších 3 krát sa viete konkrétne v prípade mi dve otočiť, to znamená, zasa len sa natočím na tú loď. Samozrejme, pozor, toto je tréningovka, žiadna protilietadlová obrana, takže tu sa to trošku robí jednoduchšie. Toto je len čistý princíp toho, zasa Včko, Ačko, Dčko, kompletne domeriam si tú montanu tak, aby som mal ten terčík čo najlepšie v strede. Potlačím ľavé tlačidlo myši, počkám si, až mi to domeria tú elipsu, čo najideálnejšie na tú loď, mám tam hneď niekoľko sekúnd, je to namerané, strieľam, to znamená, dopadlo mi zo 6 bomb, dopadlo 6, 4 penetrovali, 2 boli síce bez poškodenia, ale montana nám horí, to znamená, ten princíp, ten cieľ je vlastne splnený. Vyskúšame si ešte kurfursta, to znamená nálet. Teraz si vyskúšame bočnú palbu, to je práve to, kde si treba dať ako keby pozor, samozrejme nie vždy ideálne máte situáciu v tej hre, kedy vám nepriateľ dovolí a bude doslova stať a počkať sa na to, kým vy si zameráte, to znamená, v prípade, že idete pod iným uhlom, tak samozrejme ten námer a tie bomby sú menšie, ako náhle idete v plnej rýchlosti, tak samozrejme vidíte, že ten kruh pokračuje, treba si na to dávať pozor, aby ste aj z väčšej výšky trafili dobre tie bomby. Toto bola síce len jedna, tým pádom ten zhoz nebol úplne ideálny, preto si treba dávať pozor na to, akým spôsobom máte ten terčík, tú elipsu na tom mori robenú, to znamená, aby ste vedeli čo najväčšiu plochu dostať na ten váš cieľ, ktorý chcete tým trafiť. To znamená montána, po druhé alebo po tretí. Hej. Nameriame si ľavé tlačidlo myši, počkáme si, až nám tá elipsa úplne ideálne dojde skoro na celú plochu tej lodičky. To znamená, sme teraz skoro v strede, vystrelíme 5 zo 6 a krásny damage, to znamená zasa F-ko, zase ideme naspäť na lietadlovú loď. Absolútne jednoduchý princíp hrania. A jediná vec je pri týchto práve torpedových lietadlách, to znamená pozor na to, v prípade rakiet a v prípade strmľavých bomb sa bomby aktivujú rakety aktivujú automaticky pri dopade. To znamená, tu nemusíte riešiť nič, tu fakt stačí dobre trafiť ten terčík tam, kde bude tá loď sa buď pohybovať, alebo pokiaľ náhodou nájdete niekoho AFK a bude stáť, tak to je úplne ideálne. V prípade torped treba rátať ale s tým, že ide o klasické torpeda, ktoré sa musia aktivovať, to znamená, treba tie torpeda zameriavať z väčšej vzdialenosti. Namiesto elipsy už tu máte len takú malú výseč, kde je ukázané, kedy tie torpeda treba posielať, alebo to je tá minimálna vzdialenosť toho, kedy to treba poslať. To znamená, čím z väčšej vzdialenosti pošlete tie torpeda, máte viac času na zameranie. Vyskúšame to až takto veľkej diaľky, to znamená, teraz tu vidíte ľavé tlačidlo a vidíte, ako sa postupne zmenšuje práve tá výseč na to zameranie. Ako náhle sa nehýbete, máte na to hneď niekoľko sekúnd, 4, 3, 2, 1, vidím celá loď, hej. A práve teraz si môžete pozrieť, že to bolo z tej ideálnej vzdialenosti, ako keby, kedy si fakt viete kompletne počkať. Všetky 6 torped trafilo toho demojna, bol tam dokonca flooding, takže super. Ako náhle pôjdete fakt v rýchlosti, teraz to ukážeme, alebo na tú minimálnu vzdialenosť, tak tá výseca nestihne celá zarovna, to znamená, je veľká pravdepodobnosť, že všetky torpeda nemusia trafiť to loď. Samozrejme pri Kurfürstovi je to trošku jednoduchšie, pretože dobre, tá loď je obrovitánska, ale princíp funguje taký, že máte tam takú tú malú žltú výseč, ktorá vám práve ukazuje tú maximálnu vzdialenosť, kedy to môžete trafiť, to znamená, teraz to vyskúšame s boostom. Situácia, kedy vám napríklad uteká montana alebo ide normálne do pohybu, to znamená, potrebujete to namerať, dáte to pred ňu a vidíte to výseč, že idete v plnej rýchlosti, to znamená, už to tam nestíham domerať, už je tam ten žltý pás, kedy už by sa mi neaktivovali bohužiaľ tie torpeda.
teraz to uvidíte, že tie torpedá majú oveľa väčší rozptyl ako mali predtým. To znamená, odteraz sme ich triafali 6, tentokrát sme trafili len 3 a pritom sme leteli ako keby z pekného uhla. To je práve ten princíp toho, že musíte si dať pozor na to, kam to triafate, akým spôsobom to triafate a čo s tým vlastne chcete spraviť, ktorú loď treba trafiť, samozrejme nie vždy. Ideálne trafiť čo najviac, buď tých rakiet, buď tých torpéd, alebo tých práve bomb, ktoré padajú, to znamená, netreba sa toho báť. Najideálnejšie, najrychlejšie letadla sú práve tieto raketové, to znamená, ideme maximálko 180 v základe, potlačíme si to R-ko a ideme 240 aktuálne. Ono to postupne ubúda, vidíte, že tá forsáž sa nám postupne míňa, to znamená, tá elipsa nám tu práve smeruje z iných strán, takže treba s tým rátať, treba tú elipsu vždy namieriť tak, treba ten treč vždy mať zameraný tak, aby ste naleteli z toho správneho uhlu, aby ste spôsobili čo najväčšie možné poškodenie, ktoré máte. Čo sa týka spotrebného doplnku stíhačov, ktorý máme pod klávesou T, tie vyhodíte na mieste, kde aktuálne ste. Keď ten stíhače pustí tu, kde som, tak dám len T-čko. Je to veľmi ťažké, to znamená po novom, pokiaľ si niekto fakt požiada o tú podporu, treba pamätať, že tie lietadla vaše by museli byť na danom mieste, aby ste mu tú podporu boli schopní poskytnúť a dať, pretože vidíte, že tie stíhačky sú tam vyhodené na tej minimapke, je to vidno ako taký malý zelený krúžok, to znamená, tam aktuálne sú vaši stíhači, ktorí budú brániť, povedzme, ten daný priestor, to znamená, tí stíhači útočia len na lietadlá, ktoré im vletia do toho malého zeleného kruhu, ako náhle tie lietadlá sú ďalej, alebo tým, že lietadlá sú hľadané takto manuálne, nepriateľ tie lietadlá proste vynechá, obletí, vidí to aj ona tej minimape, to znamená, vy, bohužiaľ, ponovom nie ste schopní poskytnúť protilietadlovú ochranu nikomu, pokiaľ tie lietadlá fakt nenecháte, majú spotrebný doplnok, je tam minútu, to znamená, zase si lietam, zase len útočím, vidíte, že neprešlo to tým pancierom. Hej. Vidíte, že je tam aj na tej minimapke, je to aj priamo na mape, je to zobrazené takto, automaticky to máte napísané, trvanie je minúta, to znamená, viete niekam na minútu poslať stíhačov. Každá letka má niekoľko tých stíhačov, ktoré vie poslať, oni sa aktivujú vždy po nejakej dobe, kedy ich viete zhodiť znova a znova, to isté sa týka forsáže a ostatných vecí, to znamená, treba si dať pozor na to, akým spôsobom to zameráte, treba si dať pozor na to, akým spôsobom budete dané stíhače posielať a kam ich budete posielať. Hovorím, princíp ovládania je jednoduchý, jediná nevýhoda je práve, alebo jediná výhoda je v tom, že práve sú letky, ktoré, kde môžete použiť heal, to je pod klávesou Y, napríklad na týchto torpedách, ako to je v prípade, že na vás útočí protilietadlová obrana nepriateľskej lode. Vidíte ten bar, práve tento zelený bar vám ukazuje, koľko máte HPček na lietadlách. Je to ako keby ste mali HPčka na lodi. Ako náhle do vás bude útočiť nepriateľská protilietadlová obrana, tie HPčka sa vám budú míňať. Ako náhle sa vám to začne sfarbovať klasicky do oranžova až do červená, HPčka ubúdajú. Ako náhle ubudne veľmi veľa HPček z tej prednej časti, tak vám začne odpadávať jedno lietadlo po druhom, takže nemusíte doletieť. Na toto práve máte ten heal. Na toto máte napríklad to zrýchlenie, to znamená úplne ideálne v prípade, že by tam bola protiletecká obrana, tak si v podstate počkáte, dojdete k tej lodi čo v najväčšej rýchlosti, pokiaľ sa vám podarí, samozrejme, ideálne zamriava to fakt z väčšej vzdialenosti, pretože máte niekoľko sekúnd na ten drop, aby ste ho proste spravili. Ako náhle sa budete hýbať, tak ten drop bude zlý, pokiaľ sa nebudete hýbať, tak tým pádom tie lietadla to veľmi nerozhodí. Ako náhle by teraz na mňa utočila protilietadlová obrana, tak automaticky už nemám ten boost, tak si ho zapnem, odchádzam preč, dohylujem sa. Hej. Úplne ideálne, fakt nájsť si takúto kombináciu, je to absolútne jednoduché ovládanie, netreba sa toho bať. Veľa ľudí, už ktorých poznám, už ktorí začali hrať práve tieto lietadlové lode ponovom, už si to chvália, doteraz v živote nehrali, takže skúšajú to ponovom, povedali, že teraz ich to fakt baví. Samozrejme starí odstrelaní lietadlovkári, ktorí boli práve zvyknutí na to staré ovládanie, frflu, ale to je úplne normálne, to znamená fakt ideálne počkať si na to, vy sa vidíte tam, kde je to žlté, znamená, ako náhle tie torpeda vypustíte, až keď to bude v žltom okruhu, tie torpeda sa nestihnú aktivovať, to znamená, treba si dať na to pozor, treba napríklad rátať s tým, že každá tá lodička sa chce hýbať, nikto si nedovolí dať kompletne plnú sádku torpe, takže treba to zadzvať fakt pod dobrým uhlom. Teraz v prípade, čo sa stane, že máte takto 3 lietadla a chcete rýchlo prebiť. Klasicky teraz môžete, stlačíte F-ko rovnosti na lodi, tie lietadla sa sami vracajú naspäť na loď.
To znamená, bez najmenších problémov môžete okamžite použiť ďalšiu letku. Toto je obrovitánska výhoda, napríklad pri tom, keby vám útočil niekto na tú bližšiu vzdialenosť, vy máte lietadlo na opačnej strane mapy. Pri stlačení klávesy F okamžite sa vraciate na loď a môžete použiť ďalšie lietadlo, ktoré máte automaticky načítané. Tie lietadlá sa postupne doplňajú, pomedzi to, ako vy vylietávate, postupne vám dole v tej dolnej časti obrazovky napíše, že už je pripravený nejaký stiací bombardér a podobne. Takže tam absolútne nie je problém. Jediná panelizácia funguje v prípade, že by vám kompletne celú tú letku zostrelali. To znamená, chvíľku dlhšie bude trvať, kým sa reálne tá letka načíta do úplne plného stavu. Inak počet lietadiel je de facto úplne neobmedzený, takže toho sa bať netreba. To, že je to odhalené, znamená, že 10 km spod majú vaše lietadla. Pokiaľ chcete trefať DDčko, samozrejme, ideálne spredu dozadu. Elipsa samozrejme zmenšená, ja som ešte totálne spomalil, pretože je to predsa len DDčko. Počkáme si na ten kruh, kým sa vám to zameria a postupne máte hneď niekoľko sekúnd, vám to ukazuje v tom terčiku, kedy to musíte streliť. To znamená 2, 1, bum a výstrel. Tak. Jo. Toľko to jednoduché ovládanie lietadiel nových alebo nových lietadlových lodí. Fakt sa to netreba báť, je to vtipné, je to zábavné. Keby náhodou ste mali nejaké ďalšie otázky alebo postrehy, kľudne to napíšte dole pod videjko alebo do komentára. Ďalšie videjka budú nasledovať už s konkrétnymi lietadlovými loďami, kde si ukážeme práve rozdiely medzi tými americkými, britskými, ktoré aktuálne prišli na test, alebo japonskými, prípadne prémiovkami, ako je Saipan, Kaga, Graf Zeppelin a podobne. Tie sa objavia zasa v aktualizácii pre vás informácia 0.8.2. Tam už by sa mali dať znova všetky kúpiť, takže ďakujem pekne zatiaľ za pozeranie a dúfam, že si nové lietadlové lože užívate. Takže pekný deň a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Čaute.